Poznajte najlepšie kamarátky. Urobím kohokoľvek, len aby sme sa dostali späť. Chcela si povedať čokoľvek. Áno, aj to urobím. Ktoré celému svetu nakopú. Prišli sme sem len preto, aby sme si vás očakovali pred súťažou, kde vám nakopeme rite. Prepáč, neovládam reč lúzrov, čo hovoríš? Nemecko nemá dobrého speváka odčiat Davida Hazelhoffa, rozdrvíme ich. Toto je najväčšia výzva, akej sme kedy museli čeliť. Ladíme 2 v piatok o 20:25 na Pluske.